Je tu ďalší diel série Rondogo Quiz. Mám 4 životy, 2 nápovedy, žiadne platné ovplyvnenie. Chcem sa dostať do zlatej úrovne. Alebo chcem sa dostať na zlatú úroveň. Tak to možno, že bude lepšie. Vyskúšame to radšej takto. Prvá Československá republika 1918. Druhá svetová vojna 1. september 1939. Klokan, Bohemian z Praha. Dobre, ešte asi 50 miest. Ktorá záleží, nepatrí do sústavy SI. Dĺžka, čas, hmotnosť, tlak. Aj tam patrí, ale myslím, že nie medzi základné. Také by malo byť asi znenie otázky. Prezentácie PowerPoint 2019 Hamilton. V Kanade nie je Boston. Honzíková cesta. No, to netuším. Bohumil Žíha. Honzíková cesta. Hold Katalánsku. Anna Vítová. Anna Vítová. Jana. Škola. Anna Vítová. Sa volala Jana Lašková. Anna Vítová. Jana Lašková. Nepoznám ju. Anna Vítová. Jana Lašková. Beh na lyžiach. Bart Simpson. Sa volala Skinner. Riaditeľ. Biblia. Možno. Uvidíme, koľko chýba otázok do konca, že sa dostaneme na tú zlatú úroveň na Floride. Maxová je modelka. Prenesenie významu na základe vonkajšej podobnosti, metafora. Asi 30 miest. Angel Petronel, Ivan Trojan. Kocov se schoulil na tvoj klín. Spojených národov 2001 by som dal. Štát Monako je kniežactvo. Odčítanie 12 minus 8 je 4. Apeninský poloostrov Taliansko. Don Kichotsky naivne a národne oddanie. No, tak, neviem, či to dokážem. 23, 31, 8, 39, 8 bude 47 a 8 bude 55, takže 198. Chemickými procesmi živých organizmov, biochémia, mixer, 20 miest asi, s odretými ušami o 7, potom o 21, čo by to bolo trojnásobok, potom o 63, trojnásobok a ešte krát 9, takže 63 krát 9. Potrebujem vypočítať. 63 krát 9 je 27, 54 56 a pripočítam k tomu, to je 9, 4, 849. Sola až 270 sa mi zdá. Dobre. Asi 20 miest. Čarodejnica Monika Axelmana. Bismarckovo more. Severné Labave. Nie. Tichom. Bismarckové je v Tichom.
teda, keby som to urobil, možno, že by som sa dostal. Jožka Opelka bol. Čech by mal byť, nie? Čech. No. 85. Alen Prost. Dobre. Chýbalo mi do tej úrovne 13 bodov.